Začínajú správy po slovensky pre 19. júnový deň roku 2019. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol s ministrom obrany Bieloruska Andrejom Ralkovom. Hovorili o zveľadení spolupráce dvoch krajín, predovšetkým v oblasti obrany, s dôrazom na vojensko-technickú a vojensko-ekonomickú spoluprácu. Vučić mu zároveň vyjadril vďaku za nepretržitú podporu teritoriálnej integrity a suverenity Srbska, ktorá má veľký význam v čase, keď sa zotázňuje prijatie Kosova a Metohie do medzinárodných organizácií. Priblížil mu aj bezpečnostnú situáciu v tejto pokrajine, čiže jednostranné opatrenia prištinskej vlády, ktoré priamo ohrozujú život Srbov na Kosove a Metohii. Premiérka Anna Brnabičová je na dvojdňovej návšteve Francúzska. V rámci nej realizuje stretnutia s viacerými predstaviteľmi krajiny, ako aj podnikateľmi, investormi a kultúrnymi dejateľmi. Najprv sa zastavila na letecko-vesmírnom salóne v meste Bourges, kde hovorila s predstaviteľmi nemeckej spoločnosti Aerojins, budúcimi investormi do vysokých technológií v Srbsku. Nasledovalo stretnutie s predsedom francúzskeho senátu Gérardom Larcherom a premiérom Edouardom Philippom. V roku, keď si pripomíname 180 rokov diplomatických vzťahov medzi krajinami, hovorili o ich upevnení, ako aj o nadchádzajúcej schôdzi v Paríži o Západnom Balkáne. Anna Brnabičová poukázala aj na potrebu zrušenia zvýšených poplatkov Prištiny na tovar zo Srbska, bez čoho nemožno očakávať pokrok v normalizácii vzťahov. Spoločnosť pre výrobu motorov pre lietadla MTU oznámila dnes, že svoju továreň v Srbsku vybuduje v Novej Pazove a s výstavbou by sa malo začať v roku 2022. Ako sa uvádza, čoskoro sa začne s prípravami pre zamestnávanie kádrov, a ktoré budú robiť na príprave prvej fáze. Premiérka srbská Anna Brnabičová sa kladne zmienila o rozhodnutí tejto spoločnosti a povedala, že tento svetový gigant na srbskom trhu bude kľúčovým pre vytvorenie národného leteckého klastera. Spoločnosť MTU Aeroengines pre výrobu motorov pre lietadlá je jedným z najväčších investorov vo svete. Ministri zahraničných a európskych vecí Európskej únie schválili závery o krajinách v procese rozšírenia. Ohľadom Srbska poukázali na nevyhnutnosť pokračovať v dialógu s Prištinou, aktívnejšie prispieť k regionálnej stabilite a riešiť všetky otvorené otázky v súlade s medzinárodným právom a európskymi štandardmi. Okrem toho ministri apelujú na Srbsko, aby sa sústredilo aj na urýchlenie reforiem v oblasti práva s dôrazom na nezávislosť súdnictva a boj proti korupcii. Zabezpečiť musí aj slobodné vyjadrovanie a nezávislosť médií, ako aj rešpektovanie práv zraniteľných skupín a národnostných menšín. Pozitívna mienka v záveroch sa vzťahuje najmä na pokrok v oblasti ekonomických reforiem a silnenie spolupráce v regióne. Potom ako v pondelok riešili test z materinského jazyka, bývalí osmáci dnes riešili rezervný kombinovaný test. Skúšku z matematiky ministerstvo odročilo na zajtra, keďže sa testy pripravené na útorok dostali do verejnosti. Polícia zistila zodpovednosť troch žien zo zemunskej školy, ktoré test odfotili a ďalej zaslali prostredníctvom spoločenských sietí. S cieľom zamedziť podobné scenáre potrebné je vypracovať nový model skladania záverečných skúšok, a to v elektronickej forme, počiarkol minister školstva Mladen Šarčovič, ktorý dnes pobudol v základnej škole Vuka Karadžiťa v Belehrade. Pri tej príležitosti povedal, že cíti morálnu zodpovednosť za incident, ale že ho prezident a premiérka Srbska podporili v ďalšej činnosti, takže nebude odvolaný z funkcie. Sergej Savič zo 4. A oddelenia Staropazovského gymnázia Branka Radičeviča stal sa žiakom generácie a Ivana Lichtlerová športovkyňa je generácie. V tomto školskom roku gymnázium ukončilo 103 maturantov, z toho 34 boli výborní a až 14 nositelia Vukovej ceny. Slávnosť udelenia diplomov usporiadali včera vo Veľkej sieni Bielej budovy a dnes tam boli najprv maturanti ekonomickej a potom technickej školy.
Ekonomicko-obhodnú školu Vuka Karadžića ukončilo 140 žiakov, medzi ktorými bola najúspešnejšia Ivana Krivošia a športovcom generácie sa stal Alexa Mladenovič. Strednú technickú školu ukončili 94 žiaci, medzi ktorými bola najúspešnejšia Sára Polievková, ktorá sa stala žiačkou generácie v tejto škole. Premenlivá oblačnosť s občasným dažďom a krátkotrvajúcimi lejakmi poznačí aj zajtrajší deň. V juhovýchodnej časti Banátu však bude slnečno a vo väčšine dňa sucho. Fúkať bude slabý južný a juhovýchodný vietor. Najnižšia teplota bude v rozpetí 17 až 19 a najvyššia denná dosiahne 30 stupňov Celzia. A vám, vážení naši, za pozornosť pri sledovaní spravodajstva ďakujeme.